takto sedíte, tak si dajme hru, ktorá sa menuje 3, 2, 1, kde zase budeme potrebovať jednu dôležitú vec, a to je téma. A chalani budú mať najprv 3 slova, pak keď zazvoním už len 2, a keď zazvoním druhýkrát, tak už len jedno slovo, ktoré si budú medzi sebou podávať, a tým vlastne bude vznikať celý príbeh, alebo teda dej. Otázka teda je, o čo by ste chceli slyšať príbeh v tejto hre? O čo by to malo byť? Môže to byť skutočná odohrala, ktorá sa odohrala, ale môže si niečo vymyslieť úplne od znova. Bože, dobre, to je pekná udalosť. Koho to bol Bože a čo sa stalo? Prípadne. Ako? Hráme sporce teď. No, to sa nás stane, ale rád skúsme nejakú takú normálnu tému. To bolo zadávanie. Tú hru ste si už zahrali, akcia, reakcia za volatára. OK, no skúsme ale fakt takú dobré pohreb, ale koho? Skúsme vymysle... Tchýne. OK, pohreb v Chíne. A niečo sa jej stalo teda konkrétne, že pre čo umrela? Zakopla. Dobre, tak dozvieme sa, že prečo sa koná pohreb v Chíne, ktorá údajne zakopla. Nechajme to, že údajne, nech je to v úrovni takého blesku. A teda začneme, Richard, od teba, pôjdeme k Ondrovi, Michalovi, Igorovi a takto vlastne dokola hovorím. Najprv 3 slova, pak 2 a nakoniec už len jedno začíname. Teď! Byl krásny večer. Pavlova tchýně vešla do místnosti a uviděla tam velké akvárium plné ryby. Rozhodla se, že si dá něco na hlavu a pomazlí se s tchánem a potom se skutečně s tchánem pomazlila. Tchán nebyl nadšen. Spíš byl vysloveně vystresovaný. Naštěstí vnuci byl úplný klid. Vnuci. Byli po druhé mě. Jejíž manžel neustále byl spokojený s... S tím sexem s tom... Svojí starou tchýni. Tchýně se rozhodla, že zavolá druhé tchýni, čili švagr. Čili té mamince svého syna, který byl vlastní. Vážení a ctení diváci, ak náhodou čakáte, že sa niečo dozviete, tak ste na obi. Museli hrať nevenčiť. Odkej zabiť tú sviniu. A vzal si... Na hlavu. Ja si to moriem? Ale ja ne. Telo sa vzal hlavu. Ja neviem, čo sa hlavu. Ja tak sa v obie povedli. Chýne v lete chiete, že mali si tady. Počkej, to ne je fakt. Chceme je dušali zopiť, aby sme je zapili na hlavu. Přijeď za mnou! Zabelela. Vlaďka. A obie se. Nie, nie, nezvonil. Obie se potkali. Ty bol tím lepší. Lepší. Sešli se na tajemném místě.
Poďte. Jedna druhé řekla. Trochu mě sereš. Zapiju tě. To budu asi mrtvá. Budeš určitě. Děkuju moc. Zač. A vzala kudlu, propíchala otvory v dřevěné bedínce a tu hodila přes okraj bedínky na zahradu. Nešťastnou náhodou. Okolo poledne. Přes zahradu procházel muž. Byl to tajemný mnich. Viděl ležící bedínku, pokřižoval se a pokropil. Pokropil bedínku na víko. Kropil, kropil. Až dokropil. Potom si tchyně uvědomila, že je živá. Sama zavolala prosiče, aby jí přilili do ohně olej. Prosiči přilili olej do ohně, jenže ta tchyně byla nesmrtelná. Strašne páči, že v tejto hre, keď náhodou vyberám na takú tému, že pohreb tchyne, tak som strbaný za to, že ale niečo konkrétneho potrebujeme viac a nakoniec sa to aj tak skončí pri arcibiskupovi a neviem kto. No je neviem. Tajemný mnich, vôbec večer neviem. Neviem, čo to bolo. To by takhle vydržal dlho kropiť. Uvidíme, jak ty vydržíš dlho kropiť. No každopádne, dáme si hru, ktorá sa...